Čaute ľudia, dneska vás vítam v Robloxe na počítači v Pet Simulatory. Keďže na tomto počítači som formálne ani Roblox nehral, tak nič ešte nemám v Pet Simulatory, ale viem to hrať. A natáčam videá, aby sme čo najrýchlejšie dosiahli 50 odberateľov. Bol by som veľmi rád, keby sme to stihli teda do konca januára, ako som hovorila v minulých videách. Keď to stihneme, no tak bude ten špeciál. A ešte som tento nový update v Pet Simulatore som ešte nehral. A veľmi mňa tu zaujíma, čiže ideme sa tam pozrieť. A keď chcete, môžem natáčať aj ten Pet Simulator. No, v minulom videu bol Miško, ako hral Lego. To je taká hra na Xbox, čo Miško, môj brat, strašne ľubí. A toto nám strašne pomôže. Dobre, na toto sa vrhneme na budúce, alebo ešte dvoch, aby sme potom nemuseli dlho farmiť. A budem tu voľakých 10 minút s vami. Chýbajú nám 4 odberatelia do 50 a potom môžem robiť aj streamy. Čiže podľa mňa sa máte na čo tešiť. A otvorím teda ešte toto jedno vajco. Dobre. A ideme trošku farmiť. Aha, frajer. Tak teraz neviem, či ti penice poplexiť, ale OK. Ja som akože niekedy hrával Pet Simulator, ale už ho akože vôbec nehrám. Už je to podľa mňa taká hovadina. Lebo akože pozrite, každý hráč, ktorého tu vidím okrem toho zadu, tak všetci majú strašne dobrých petov a takéto veci proste. Ako nemám rád, keď sa niekto vychvaluje s petami. Týpek si myslí, že ide farmiť tam. Neviem, o čo sa... Aha. Prečo mi to ukazuje? A toto použijem, lebo chcem mať o jedného. Tak o dvoch petov viac. To sa mi hodí. Pôjdeme si potom claimu diamanty, aby sme mali na toto všetko. Hej, chlapci, voľako sa nedarí. Počuj. Počkať, mi sa to zaseklo. Ja mám nový hoverboard.
No dobre, už konečne môžem chodiť ako normálny. Ideme ďalej. Počkať. Napíšte mi, počkať. Tu je Trading Plaza, nie? Nie? No povedzte mi potom. Toto sa mi moc akože nechce čakať. Poďme radšej sem. Môžem otvoriť jednu vajcu, ale tak radšej si pre nového peta pôjdem sem. Koľko mi chýba? Jeden. Trošku si našetrím, aby som potom mal ešte do zásoby jedného. Dobre. No, západ mi zdrhal. A ideme skúsiť toto. Sice vôbec neviem, čo toto. Čo je toto? Môžete mi povedať. A nechce sa mi čakať minútu a pol, keď mám už voľakých 5 minút. No dobré. Bol by som veľmi rád, keby niekto povedal, ako sa získava ten kľúč. Keď chcete, no tak na streame môžem hrať aj toto. Keď sa na stream pripoja aj iní ľudia, tak by sme mohli aspoň veľkých 10 odberateľov mať nových. Kúpim si toto, neviem, či to je výhodné, ale tak kúpim. A keby ste chceli, no tak môžeme ešte na 3 minúty ísť rival, lebo už musím končiť za 2-3 minúty.
to neviem. Neviem, či Pet Simulator 99 mal, že 41 updateov, ale dobre. A na streame budeme hrať hlavne na počítači hry. A niektorí z vás by tam mohli podľa mňa zostať akože dlhšie ako po jednej hre, lebo však väčšina ľudí to vypína, že musí, jak zahrám Roblox chvíľu a hneď to vypnú. Ináč toto je môj nový skin. Som len tak behol do charakterov a som tam našiel toto. Takže asi tak. A teraz sa pozerajte. Dobre. Ideme do ďalšej arény. A tak nájdeme. Ideme Rivals a ešte mám takú jednu hru, že Česku, proste, že byť bezdomovec. Je to veľmi dobrá hra, ale práve teraz sa mi nechce hrať. Nie, tak to nájdem. Ja som ešte beginner, ale dám si 2v2. Čo? Ja som v party. Tak to nevadí. Dobre, idem dať. Ale čo to je? Ale ozaj čo to? Ale ozaj. Povedzte mi, čo to. Dobre, prepáčte, na budúce to skúsime teda. A ukážem vám ešte ten simulátor bezdomovce. To je česká hra. A že nehrá to moc ľudí, ale ja to mám rád. Ako sa môžete pozrieť, tuto mám svoj inventár a tu sú prázdne fľaše, ktoré pôjdem dať recyklovať. Mám veľká voda. Počkať, je plná? Není. Aj, zoberiem si väčšiu. Teraz tak toto robia bezdomovci. No, prepáčte, musím končiť. A mi dal... No, tohto neumlatím úplne. Lebo mi pomohol. Čiže toto je správny civilista. Ja mám plný inventár. Ešte raz sa ho opýtam a potom niečo vám ukážem. Go away, tak ty dostaneš. Okradneme ho pekne a máme 11 korún. Ja som zomrel. Nehovorte mi, že som zomrel.
Musím si spraviť veci, poď. Oni mi to berú. Dobre, aspoň som dostala čistú vodu. Kde mám pálku? Oni mi to všetko ukradli. Všetko, čo mi to je. Zoberiem si keď takú čistú vodu. Kde sú tie hodinky? Aj tu sú. Dobre. No toto už je prázdne, to už nepotrebujem. Musím ísť do normálneho obchodu, si kúpiť to oblečenie a práve na to nemám peniaze. Čiže skončil. Dobrá. Tak trošku musím zarobiť peniaze, prepáč. 6 korún za jedného človeka, to je akože dosť, to bol Miško. Vypínam. A neskúšaj moje nervy. Vypínam. To bola máma. No tak nakoniec až zajtra to získame, lebo mama. Tak vám poviem. No dobre, tak prepáčte, no musím končiť, no. Ináč tu je to je to, čo som chcel. Čaute.